Tak teda ako chlap. Ako chlap, ne? Fucking! Koľko, aký bordel. Nevadí, však to sa iba bude filtrovať. Ok, jasne. To vlastne nenaberám čistú vodu, jedine, počkaj. Nehyť sa. Ne, ja som to chcel, že cez hladko, ale to je piča, to by trvalo aj hovado. Vlastne dole gaťa, alebo čo, však aj tak sme na nudistickej pláži. Čo sa smeješ, krávo? Málo? Tak už sme tu. Po tých, ale neviem, asi 5-10 minútkach. Máme naložený alfaker melón, ktorý je červenej farby ako všetky alfakery, ne jak Filip, čo mal hnedý melón, fejkový. Tak toto je na piču, to ne, to vy nebudete vidieť. Maďarské. Čo? Nenapal som ho moc. Dobre, to rozpeháš a to pôjde. Čo dobre ide? Normálne. Choď už do vody, ne? Čo? S vodnou, jak to nie? Plníme sa, hej. Čo to je, ty kokos? Ten vášky. Máš? Mám. Koľko dve vášky na hadici? Jebu sa na hadici. Kokos, Ty sa všetkých matka, alebo ja neviem. Koľko, aké sú dobré, že? Kokos, dome spolu sú. Aj sa trtkajú však, čo ti hovorím? To sú jak muchy. To bude napiť, ne? To by chcel ísť do hlbšej. Ale fúkať by nemuselo. Nemusel by. Joj, fuck. Trošku tam vycvrkli vajca. Trošku mne, ty kokot. A to som sa chcel vyzliezť, no teraz keby som sa vyzliekol, tak asi moc vody nenamusím. Daj. Je to proti slnku, to je nápič. Sa otočiť. Čakaj, ale neponáraj vonu, hadicu, nech tam nejde voda. Vieš, jak sa mi to prípada? Čo to? Aha, jak, buď alebo jak v termáli, víš, keď máš nejaký termálny prámeň. Takže keď natočíte zase niekto takéto video, tak... A to v krku také maďarské, no, môž skúsiť. Počkaj, ja mám faklu brejle. Fakl je bráne, o to zajstíš. Drž. Počkaj. Počkaj, najprv sa takto. Chodím všude dole. Moje sú do 30 metrov sú moje. Koľko ti tam skáču, aké cenzúry, ty kokot. Tak. Prdol si. Koľko fakt taký maďarský boci? Fuck you. Wow. Zahďu. Kopol som ťa? Mám piči. Tu je ešte málo. Ešte málo diga, padne. Deti sa nevedia hrať. Ale super kvalita. Nevadí, čo budú sa tešiť. Tak víš. Tak Bear Grylls, keď beha, víš, a za ním idú tí kamerámani, tak takto je... Ale to majú barčo na hlave. Ideš viac ruky, neviem jak ty. Koľko na párkrát som si potiahol, hej? No, nevládeš. A nevládne. A ja čo ti mám hovoriť vtedy, keď som hral ten futbal, som vzal 3 vodné. Fakt, akože nemohol som. To sú najlepšie, ale tak tiež. Ani stáť nevládne. To sa aj nevyšlo. Drhne? Či si ona? Ja som piči. Počkaj, ja radšej dostanem asi v tej vode, lebo tá voda je teplejšia ako vonku. Klepú sa mi ruky, hej.
Kokos, státujú si tam na ruky. Čo? Náboky naľavo, to drž dole. Takže aby si sa báj. To už ako rozfúkalo, hneď ten opik. Daj ho tam. To v piči tak náschval. To je svíva. Mohlo by byť jak močeno, keby som si úplne lahol do takého termálneho a hulil. Aj keď to sa nedá, však to je teplá voda, keď som fajčil vtedy ventom v Volani, tak kokos proste... Fajčil do Volani? V Volani, tu mám ešte, tu máme aj fotky. A ja som dal všade penu, ešte keď som vyfúkol dym, tak nebolo vidno, čo je pena, čo je dym.